Svíhaj! Počuješ? Tak nasadaj. Dušan, poď si zahrať. Za tretím blokom. Dobre. Dobrý deň, pani susedka. Ahojte. Ahoj, pôjdeš si zahrať? Len čo hodím domov nákup. Počkajte ma. Sme na trávniku za tretím blokom. Vezmi so sebou aj Milušku. Pre Milušku by sme mohli zájsť aj sami. Nie som kapitán preto, aby som si zvážal mužstvo. Teba veziem iba z protekcie. Ako brankára číslo 1. Ahoj. Ahojte. Servus. Čo to je? Z toho som teda jeleň. Vyzerá to na preliezačku pre myška. No, tam vlezieš a odtiaľ vylezieš. Pravda, že ak nezablúdiš. Chytráci, to je predsa pomník. Ale pomník sa musí na niekoho podobať. Nech je to, čo chce, fakt je iba jeden. Tu si už nezahráme. Či je to nejaký problém kopnúť do lopty? A ešte k tomu, keď stojí. Aha, lopta musí letieť kam chcem. Kde si ho vykopol? Odchýľaš preto sám. Je ti to jasné? Už ju vidím. A vezmite aj nejakú dlhú palicu. Daj to sem. Uhnite. Ani sa nehne. Zasekla sa tam. Bežte od toho. Preč. Miško. Skúsim do nej trafiť. Nechaj to nemá zmysel. Miško? Stoj.
Lezíš tam. A prečo zasa ja? Lebo ty jediný tam prelezieš. Neboj sa. No poď. Veď my ťa vyťahneme. Pomaly, dobre? Les. No les. Poď. Pomalšie, počujte. Nevystrkuj zadok. Jožo. Au! Moja ruka! Pomalšie, počujte. Čo nelezieš? Nebráň sa, natiahni tie ruky. Ešte. Daj si poriadnu hlavičku. Ale ako? Na ruku. Druhú. No poď. No, šica. Jej, ale si ťažký. Joj. Všetko sa dá, len treba chcieť. Bez teba by sme boli stratení. Vždycky všetko odskáčem, iba ja. Anciáša vážo, otca vám naháňam. To vás sem pustí, vy chuligáni. Máme polobce. Rýchlo, poďme. Zobral. Daj mi Kto vás sem pustil, vy chuligáni? Vracte sa odtiaľto, lebo vás tak zmalujem, že vás vlastná mama nespozná. Nechajte nás to aspoň vyrovnať. Na druhú stranu, priloží to na svetlo. Martin, vystrel. Jože je sám. Ty si tomu dal. Toho bude cirkus. Zmizli skôr, než som stačila otvoriť okno. Nič pred nimi neobstojí. Ale keď ste už tu, mohli by ste nám trochu popolievať, nech sa nám toľko neprázdni. Odvrať tebe voľný. Martin, prihraj to naspäť. No, vystrel sa tu, dopredu. Dajte. Druhá strana. Martin, obero. Takéto vysokej tráve sa nedá vôbec spať. Odvrať voľný. Martin, vystrel. Dáre to na osa. No, ideš. Výborne, Veško. No a Dáre to dopredu. čo je to tu? Tu je dajaké ihrisko? To je tá dnešná mládež. Ničoho si nevie vážiť. Taký krásny trávnik. Celý ho podupajú. Chuligáni. Potom sa niekto čuduje, že je všetko spustošené. Zapíšem si vás. A na prvej schôdzi toto vandalstvo
zverejním. A čo keď si nás naozaj zapíše? Ale nemá ceruzko. Daj to preč! Vlado! Ach, jaj. My to hádam v živote nedohráme. Čo to robíte? Kto sa veľa pýta, veľa sa dozvie. Pozri sa tam. Neviem, slečinka, neviem, to už bude robiť druhá firma. Tam toho si zapíšte, tak to tu nechá do jesene. Podrž mu ten bicykel. Sľúbil som vám parádne ihrisko, tu ho máte. Budeme robiť až do penzie. Po sidiečky nič neurobíme. S takýmto náradím v 20. storočí? Tam tá mašinka. Ten by tu dvakrát prešiel a mohli by sme tu aj tancovať. Stačí tým chlapom povedať. Vlastne poprosiť ich. Ale kto? Aj ty. Čo ja? Ja neviem ani prosiť, ani doma. Keď si mám pýtať jesť, radšej ostanem hladný. Nech ide Martin, to bol jeho nápad. Môj nápad, ale to neznamená, že musím robiť všetko. Vy ste ale zbabelci. Vyťahujte sa, ale keď máte niečo robiť, tak ste vedľa. Nechaj to. Vedia nemudruj a poď so mnou.
A ide, hurá, ide! Tak čo? Môžeme sa dať vypchať. Nevie čo skôr a že na také volovinky nemá čas. A čas sú vraj peniaze. Martin, nič ťa nenapadlo? Keď vaši niečo potrebujú, choď si od remeselníka, no. Jasné. Pozri sa, my sa namáhame a dámy sa presúšajú. Čo sa vám nepáči? Pst. Normálka, zarábame. Jeden vozí 2 kačky za hodinu. To sú, priateľko, poctivo zarobené prachy. Tak, ďalší pán na holenie. Počkaj, počkaj. Chcem skôr platiť. Stačí, stačí. Tak ako to sype, Martin? Zle, kamarát, zle. Ľúto mi je brať od nej viac ako 10 halierník. No a čo ty? Ešte ma nič nenapadlo. Už je to tu. Á, 2 malinovky po korune. dobre. Rožky po 30 halieroch. Saláma za 5 pade. Dobre. A korunka za donášku. Nechaj to tak. Ďakujem. Desiatá! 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 Zoskoč. Dal som celú korunu, tak ešte naspäť. Povedal som zoskoč. Čo sa tu flákáš? My sa naháňame a ty si tu počúvaš žalospevy. Tu korunky lietajú ako holuby. Má to ale nevýhodu. Každá druhá sa rozbije. Viac nemám. Mičko, Veľa fľašiek sa rozbilo. Nechaj ma! no prosím. Chcel som si ju nechať na žuvačky. Chceš hrať futbal? Chceš. Tak už ani múk. Tá je nádherná. Gabi, pozri. Vieš, že deťom do rúk alkohol nepatrí? Za to by bol elektrický vlak aj s tunelom a 3 vyhybkami. To niekto prepije toľko, čo stojí celé nádražie? Táto je len za 65. Čo máš z toho? Šoféri aj tak nesmúpi. Aj keď jazdia buldozérom. Kúpme poháriky. Naši, keď idú na nejakú svadbu, vždy kupujú poháriky. Na čo im budú poháriky, keď nebudú mať do nich čo naliať?
A čo toto? Holiť sa musí každý šofér. Asi nevie, že dnes sa každý riadny chlap holí elektrinou. Decká, poďte sem. Niečo mám. Čo na to poviete? Veď má urezané nohy. Práve v tom je to umenie. Koľko to môže stáť? 75. Tak nám chýba akurát 1,50 Kč. Miško? Ale po žuvačke. Dobré. Krása. Vynikajúce. Poriadne sa učeš, aj vzadu. Ty si tak krásna, že by som si ťa na flaku vzal. A hlavne sa usmievaj, keby čokoľvek hovorili. Za koho ma máte, ako by som nevedela, čo mám robiť. A co? Nechaj ma dnes jazdiť. Čo hovoríš? Na to by si mal mať inú figuru. A okrem výšky ti chýba aj toto. Dobrý deň. Prajem vám dobrú chuť. Niečo som vám priniesla, pán šofér. To je iba 7. A prečo? Čo sa stalo? Čo je to za fór? Asi sa dozvedeli, že hľadáš nevestu. Pre vás je to iba maličkosť. Prejdite nám 2-krát sem a tam a budeme mať ihrisko. Zovšadiaľ nás vyháňajú. Vy ste naša jediná nádej. Ach tak. To je teda fór. Poprvýkrát chce niekto Laca Plávku podplatiť. A ešte k tomu za akousi takou... Počúvaj, vezmi si tú tvoju nádheru a odplávaj, áno? Na čo ukáž? Au! Tak. Ale po umení. Ale aj po úplatku. Nice. Čo teraz? Keby si bola fňukala hneď, mohlo nám ostať 75 korún. Ty radšej nič nehovor. Ako chlapci ste sa veľmi nevyznam. Keď ide o niečo, vždy to musí vybaviť žena. Hotovo, mládež! Ale anglický trávnik si už musíte zasiať sami! Hurá! Ajde sa na to! Jožo, príroď! Chceš, že to voľný! Jožo, uvoľňuj sa! Príroď! Anna, Miško! Z tohto si urobíme bránky. Prinesieme ešte jednu. To je paráda, čo? Kde si to ukradol? Nejaké ukradol. Tam je toho celá kopa. Tak tu rýchlo vráť! A hneď! Skôr kým niekto priletí, že kradneme. Miško, aj tak by to bolo malé. Keď máme veľké ihrisko, musíme mať aj veľké brány. Keby som bol vedel, že budú také veľké brániska, tak sa ničoho ani nedotknem.